Ciao che... E a mufagne. E a mufagne. O di ruie. Ja sam stara bo malo. Aj pravda, vidiš, aj pravda. No. Solime si mesko. Tak. Tam dala aj čierne korenie. Aj, robo. Čo ti je? Fajne dneska, u nás slnko svieti. Prestalo fúkať už konečne. Ja Fuka. vidím. Fúkalo už neveľmi. Ľudia sa pýtajú, že kde si, či si chorý. Na. Chodím. Hore, dole, nemám čas. Biznis. Takže musíme improvizovať. Aj robota, aj brháčky. No, dobre. Bol som na nákup. Naraz sa mi nezmestí. Očík už upečený, Marča, pozri. Fajnotko. No. Takže čo si tam dala, Silvika? Tá zemňačky. Sol, múku. A vodu si nedala, lebo... Či dala svoje vodu? Dala som Aj. trošku, len trošku. A teraz ideme trepať, hej? Hej. Ideme trepať, hej. Budeme trepať trepanky. To prečo je tričko na zemi silno? Jaké Kto tričko? tam ruce dá to tričko? A to spadlo? No. Thank you.
Dobrý to ten tvarok, Rudkovie. Hej. To není ten jemný tvarov robot. To dúfam, že nie. Nie. Nie, lebo aj taký tvrdý je. Hej. Hej. A potom dobre. No a tu máme ten výpek z bočiku, hej. Že toto si dáme na hrušky. Vidíš, ten tvrdý sír. Sír, no, tvaroch. Potom si ešte prípadne ochuťte soľou, keď treba. Tak máme urobené. Moje obľúbené jedlo. Aj moje. Takže majte sa pekne.